Čistý rok je názov pre 10-mesačnú duchovnú prípravu na národné stretnutie mládeže P15 v Poprade. Tým národného stretnutia mládeže pripravil 10 katechéz, ktorými chcú dať mladým možnosť zažiť čistý rok. Čo slovo čistota pre nich znamená? Pre mňa je čistota niečo, čo je veľmi cenné a aj hodnotné. A veľmi tak ako oceňujem páry, ktoré to vydržia. Čiže pre mňa je čistota na jednej strane niečo, čo je také možno až ťažko dosiahnuteľné, a na druhej strane niečo, za čím by človek mal ísť. Pre mňa slovo čistota vo vzťahu znamená okrem toho základného pravého zmyslu slova aj vzájomnú úctu medzi partnermi, lebo bez tejto vzájomnej úcty tá čistota v žiadnom prípade podľa mňa nemôže prísť. Blahoslavení čistého srdca, lebo oni uvidia Boha. Tento citát z Evanjelia svätého Matúša vybral pápež František ako tému na stretnutie mládeže v budúcom roku. Je čistota pre mladých životným štýlom? Čistota vo vzťahu u mňa znamená, že dvaja ľudia majú vlastne sex až po svadbe a neuznávam to, pretože si myslím, že by sa mali poznať zo všetkých stránok tí ľudia, lebo časom sa môže stať, že si nebudú vyhovovať v tejto oblasti a môže to viesť k rozvodu. O čistote by som vedel povedať dvomi spôsobmi. Prvý je taký jemnejší pre dievčatá. Keby sme čistotu prirovnali k tomu, ako sa raz možno dostaneme do neba, tak mohlo by byť krásne celý ten náš pozemský život, celý ten náš vzťah s nejakým dievčaťom dúfať, že sa dostaneme do toho stavu manželstva. A pre chlapov by som skôr také prirovnanie napríklad o fľaši alkoholu, v ktorom je nejaké to ovocie, napríklad čerešňovica, tak čerešnička je vo fľaši a k tej čerešni sa môžeme dostať, až keď vypijeme celú tú fľašku, a tá čerešnička je práve najšťavnejšia. Čistota vo vzťahu pre mňa je prioritou a je pre mňa naozaj dôležitá a veľmi si o ňu prosíme Boha. Jednak, lebo nezachovávanie čistoty nám prináša vzájomné zranenie a čistota pre mňa znamená aj to vidieť osobu Boha v človeku, teda v mojom snúbencovi Jožkovi. Pre mňa čistota znamená uvedomiť si to, že Majka nie je iba telo, ale že má teda aj nesmrteľnú dušu. A takisto potrebujeme čistotu vzhľadom na to, že čistota nás otvára pre Boha a jeho pomoc veľmi potrebujeme vo vzťahu. Podujatie P15 bude predchádzať medzinárodnému stretnutiu mládeže v Krakove. Pre viac informácií klikajte na stránku www.národnestretnutiemladeze.sk. Pre TV Unika Lívia Šimčeková.